Umelá inteligencia je súčasťou nášho sveta. Pomáha, radí, rozhoduje. No čím viac ju vpúšťame do svojich životov, tým naliehavejšie sa pýtame, kde sú hranice ich vplyvu, kto nesie zodpovednosť, keď zlyha a komu patrí uznanie, keď uspela. Týmto otázkam sa venuje doktorka Daniela Vacek, filozofka z Filozofického ústavu Slovenskej akadémie vied a členka týmu Ethics and Human Values in Technology v Kerpelenovom inštitúte inteligentných technológií. Publikuje v medzinárodných filozofických časopisoch a v roku 2025 získala ocenenie Acid Science Award ako výnimočná vedkyňa na Slovensku do 35 rokov. Daniela Vacek ukazuje, že aj veda a umelej inteligencii má ľudskú tvár, svoj výskum a prednášky a vedecké aktivity totiž zvládla popri starostlivosti o malé dieťa. Pani doktorku Vacek sme oslovili a opýtali sa jej na pár otázok o zodpovednosti a etike umelej inteligencie. Umelá inteligencia prenikla do našich životov a zanecháva za sebou stopy. Etika umelej inteligencie rieši, ako sa s týmito stopami, s týmto dopadom, či už pozitívnym alebo negatívnym, vysporiadať. Riešime rôzne problémy a výzvy, napríklad výzvu, ako zosúladiť umelú inteligenciu s našimi hodnotami, ako napríklad férovosť, právo na súkromie, bezpečnosť či zodpovednosť. V súvislosti so zodpovednosťou riešime napríklad otázku, ako ju pripisovať, keď taký ten bezprostredný očividný vinník chýba. Môj výskum dlho vyzeral iba tak, že som si čítala zaujímavé články alebo knihy a rozmýšľala, kde je tá moja pozícia, hľadala vlastné odpovede na tieto otázky. No v súčasnosti už pracujem aj viac v kontakte s praxou, napríklad na Kinite pracujeme aj s firmami a tým pádom vlastne máme informácie z prvej ruky o tom, ako sa umelá inteligencia vyvíja, používa, aké sú tam riziká a aké hodnoty sú pre koho dôležité. Aby bola umelá inteligencia bezpečná a férová, určite by sme sa mali vzdelávať, mali by sme sa informovať o rizikách, nikdy by sme ju nemali používať bezhlavo a vždy by sme si mali overovať tie výsledky, ktoré nám vygeneruje. Zároveň si myslím, že by bolo veľmi dobré, keby sme naozaj tie technológie občas aj vypli, aby sme sa zamerali na budovanie vlastnej kreativity, inteligencie, budovanie medziľudských vzťahov a aj takého toho kontaktu s okolím či s prírodou.